Tak jo, máme tu po krátké občerstvovacej pauzičke ďalší talk od Martina Štefányho z TSP Data ohľadne LLMD. Tak usaďte sa a ideme na to. Tak, ďakujem za slovo. A názov prednášky a popis bol v angličtine, ale zvyšok bude v slovenčine. Než sa ešte dostaneme k LLMD a ako state of the art orchestrácia poráža naivné škálovanie, rád by som len pár slov k TSP Data. Sme platinový partner týchto Kubernetes Community Days. Čím sa zaoberáme tak rôzne, dokonca by sa dalo až marketingovo povedať, že keď firmy nemajú kapacity alebo skúsenosti s novými IT trendami, tak naskočíme ako konzultanti a dotiahneme ich projekty k úspechu. Sa nám stáva veľmi často v rôznych oblastiach Kubernetes, DevOps a podobne. Takže táto prednáška bola označená ako pre začiatočníkov, pre beginner, začneme skutočne z gruntu a dúfam, že vás to nebude na začiatku zbytočne nudiť. V každom prípade to, čo vidíte na obrazovke, určite poznáte. Je to RESTové API a asi väčšina z vás sa už niekedy s RESTovým API hrala v nejakom curly, vegete, v postmenovi a podobne. Takže to, čo vidíme, je typický HTTP GET a je tam nejaká URL. Pokiaľ to prevolám, dostaneme naspäť typický odpoveď v JSON. Alternatívne, nie len HTTP GET, máme aj POST, kedy v rámci toho URL už posielam, v rámci tej požiadavky na URL posielam aj nejaké dáta a nejaké dáta dostanem potom naspäť. A keby sme si to chceli úplne prirovnať a spraviť takú analogiu, tak to možno znie až ako konverzácia a budeme s tým pracovať ďalej. A prečo som začínal tým restovým API, tak to je jedna z tých prvých vecí, s ktorým keď som začínal s AI, tak ma veľmi prekvapila, pretože sa objavoval termín inferencia, ale keď sa na to pozrieme, tak vezmeme si zase curlový príkaz, máme tam nejaký URL, posielam nejaké dáta, kde mám nejaký prompt, nejaký model a toto curlové volanie na nejaký URL sa vlastne vo svete AI volá inferencia. A to je dalo by sa povedať, že až celé. To znamená, prevolám nejaký URL s nejakými dátami, dostanem odpoveď, dostanem JSON, v tom JSONu mám nejaké informácie, aký model to spracoval, dostanem informáciu o tom, dostanem tam nejaké odpovede, v choices dokonca ich môžem dostať viac. Tuto vzorový prompt bol Praha je dnes a odpoveď bola krásne v češtine, jedním z najväčších miest a tak dál, s nejakou limitáciou tokenov. Takže to je celé API pre AI modely. Vzniká tu však ako jedna otázka. Ak je AI inferencia restové volanie, tak kde vezmeme endpoint? Na to máme samozrejme niekoľko možností. A to, čo som ukazoval v tých príkladoch, tak je OpenAI API, ktoré sa dneska stalo de facto štandardom. Takže typicky, pokiaľ chcete OpenAI API, môžete ísť priamo do verejných cloudových poskytovateľov, buď k samotnému OpenAI, prípadne aj tá ostatná konkurencia, Google, Anthropic a ďalší, majú svoje API kompatibilné s týmto OpenAI API. Zaregistrujete sa, zadáte platobnú kartu, dostanete API kľúč a následne už pracujete s API a platíte za token. Tá druhá alternatíva môže byť zaujímavejšia. Sme na Kubernetes, tak to je self-hosting na nejakej on-premises platforme a či už je to priamo spustenie nejakého engineu, alebo je to v Dockeri, v podmenovi na Kubernetes. Po výsledku máte možnosť mať rovnaké OpenAI API, ktoré je kompatibilné, ktoré zvláda podobné volania. A jedna z tých možností, jeden z tých najpopulárnejších engineov, runtimeov je VLLM, o ktorom sa budeme baviť i na ďalších slajdoch. Samozrejme, ako náhle sa pustím do nejakého self-hostingu, do hostovania v on-premu, tak až to narastie nad nejakú jednu inštanciu, tak začínajú veľmi zaujímavé problémy so škálovaním. Takže ako potom
škálovať VLLM na viacero inštancií. A keby sme sa chceli ešte pozrieť celkovo, čo potrebujem na self-hosting nejakých veľkých jazykových modelov, nejakých LLM, tak potrebujem 3 veci. Za prvé potrebujem model. Ten dneska, hlavne open sourceové modely, je dnes možné získať hlavne na Hugging Face, čo je taký veľký repozitár open sourceových modelov. Od tých najmenších, ktoré potenciálne môžu bežať aj niekde na Raspberry Pi, až po tie najväčšie, ktoré vyžadujú niekoľko grafických kariet. A tí, čo poznáte Docker Hub alebo na kontajnery a GitHub na zdrojové kódy, tak Hugging Face je to miesto pre AI modely. A ako druhé, potrebujem runtime, potrebujem ten engine, ktorý tento AI model načíta a na druhú stranu mi sprístupní to OpenAI kompatibilné API, prípadne iné API. A za tretie, to, čo potrebujem, pretože mám model, mám ten runtime, ale potrebujem niekde prebiehali tie výpočty a to je akcelerátor. Dneska je to najtypickejšie nejaká grafická karta, nejaké GPU od NVIDIA, ale alternatívne tých možností je tam viac. Môže to byť Instinct od AMDčka, TPUčko od Google a ešte novšie, alebo iné AI akcelerátory. Takže ako náhle sa to vyskladám v rámci self-hostingu, mám svoj vlastný self-hosted AI stack a na jednom stroji to bude fungovať výborne, ale teraz otázka, ako to škálovať. A ešte k tomu API a k samotnej inferencii je dobre si povedať, čo to vlastne inferencia je ako low level, a aký proces sa deje na pozadí. To znamená, ja keď prevolám API, pošlem nejaký prompt jazykovému modelu, a to je jedno akému, či je self-hosted alebo cloudovému, tak na pozadí prebieha nejaký výpočet. Ten výpočet ako taký má 2 fázy. A v tej prvej časti, ktorá sa nazýva prefill, anglicky túto časť nemám preloženú, stavíme ju prefill, takže dochádza k spracovaniu promptu. To znamená, celý prompt sa spracuje naraz, spracujú sa všetky vstupné tokeny a je to výpočtovo náročná úloha, využíva sa vlastne celý výpočetný výkon GPU, to znamená, rozhoduje, koľko flops má vaše GPUčko a v tom momente dochádza k vytvoreniu tzv. KV cache, to znamená, počíta sa pozornosť, počíta sa tzv. Attention a čo je špecifické, tak táto fáza vlastne prebieha iba raz. To znamená, odošlem prompt, dojde k výpočtu a tým vytvorí sa KV cache a je hotovo. Tá druhá fáza, tá sa nazýva decode, je to generovanie vlastne odpovede, to znamená, z tej vytvorenej KV cache, z tej vytvorenej pozornosti sekvenčne dochádza k generovaniu tokenu za tokenom, s tým, že táto je samozrejme menej paralelná, naopak je náročná, má veľké pamäťové nároky a opakuje sa vlastne sekvenčne až do dokončenia, až do dosiahnutia maximálneho počtu tokenov v danej odpovedi. To znamená, z toho môžeme tak nejak usúdiť, že sú to 2 rôzne fázy s 2 rôznymi výkonnostnými charakteristikami a v momente, keď tu budem celé spúšťať na tom istom GPUčku, tak vlastne tieto 2 charakteristiky budú zápasiť proti sebe. Čo má akoby zásadný dopad potom na celkové škálovanie. U toho škálovania samozrejme ponúka sa, chcem škálovať, mám Kubernetes, poznám Kubernetes, Horizontal pod Autoscaler funguje výborne pre webové služby, tak môžeme skúsiť VLLM nasadiť a škálovať pomocou HPA. U HPA, u Horizontal pod Autoscaleru samozrejme sledujem metriku, ako náhle prekročí nejaký threshold, pridám ďalšiu repliku, ako náhle metrika spadne po threshold, repliku odoberiem. Funguje výborne, ale problém je v tom, že VLLM saturuje GPUčko, nie procesor. Takže ponúka sa možnosť, dobre, tak podľa GPU, ale u toho GPU, dneska vieme, že GPU hardware je drahý, cieľom je utilizovať ho na maximálnej možnej miere.
Takže tých 80%, 100% vyťaženia GPU môže byť úplne v poriadku a bude ťažko rozoznávať, či je GPU preťažené, alebo len funguje na 100% výkonu, tak ako očakávam. Ďalší možnosť, ako škálovať, by mohlo byť podľa response time, prípadne podľa počtu requestov, ale tam opäť narážame na ten problém, že HPA je reaktívne. Takže než prekročí nejaká metrika, než dôjde k rozhodnutí, že je potreba škálovať, než dôjde k naplánovaniu nového podu, novej repliky, spusteniu, než sa natiahne celý model a že tie najväčšie modely trvajú kľudne 3 až 5 minút, než sa načítajú a užívateľia medzi tým už sú možno dávno niekde inde. Takže to je horizonta pod autoscaler. Keď to takto rozoberieme, tak na pozadí sa objaví ešte jeden zásadný problém a to je to, že tie VLM pody takto samotné, ak by ich bolo vo väčšom počte, tak nezdieľajú tú KV cache. Ako som hovoril, každý prompt potrebuje vypočať nejaké attention, potrebuje informácie v KV cache a akmile budem náhodne rozhadzovať a prompt by skončil na novom pode, tak musí dojsť opäť kompletnému. Tak tá KV cache je prázdna a musí znova dojsť k výpočtu celej tej KV cache. Takže naivné škálovanie v zmysle nahodím na to čo najviac GPUček a nahodím na to čo najviac podov, tak pre LLM úplne fungovať nebude. Tak, nastupuje na scénu LLMD, distribuovaná inferencia pre Kubernetes. Toto je nový projekt, je open source, vznikol len minulý rok. V máji stojí za ním Red Hat, Google, IBM, Nvidia a Corvair. A tento rok bol darovaný do CNCF ako sandbox projekt. A keď si to vezmeme, také porovnanie, typicky Linux máme ten výpočetný výkon, Kubernetes je ten distribuovaný scheduler, alebo ten scheduler, ktorý nám rozhodí workload na jednotlivé nody, tak veľmi podobne funguje LLMD vo vzťahu k VLM. VLM je ten engine, ktorý ten model spustí a počíta a odpovedá na prompty. To LLMD je ten inteligentný orchestrátor, ktorý rozhodne, kam čo patrí. Čo sa týka tých kľúčových inovácií, tak LLMD prináša niekoľko. Ja spomeniem 3 také najzásadnejšie, čo je decode and prefill, to je nejaká segregácia týchto dvoch fází, endpoint picker v rámci nejakého inteligentného plánovania a nakoniec práve inteligentný management tej key value cache, ktorý súvisí s tým, aby nedochádzalo neustále k opakovaným výpočtom. V princípe vlastne spomeniem ešte 4. LLMD prináša niečo, čo sa volá valid paths. O tých bude neskorší slide. To znamená, keď si vezmete rozdelenie na 2 fázy prefill a decode a tá inováciu toho rozdelenia, tak GPUčka a pody môžeme rozdeliť na 2 púly, na prefill a decode. Sú to dedikované pody, každý škáluje zvlášť, môžu fungovať v iných počtoch, zaoberajú sa inou fázou a iným typom workloadu. Dokonca môžem optimalizovať aj hardware, ktorý zvolím pre prefill a pre decode. Prefill je náročný na flopsy, u toho decode môže rozhodovať väčší objem pamäte. Čo je dôležité, medzi prefill a decode potrebujem nejakým spôsobom prenášať tú KV cache. LLMD tento problém rieši pomocou externej knižnice Nixel od Nvidia, ktorá práve zabezpečuje to, že v momente, keď prefill spočítal KV cache a attention, tak následne pre neskôršiu fázu decode môže dôjsť k prenosu na decode a ten začne generovať odpoveď. Tým sa razantne zvyšuje priepustnosť pri vysokej konkurencii. Tak, aby ten obrázok bol ešte kompletný a nebolo to len o tej segregácii, tak LLMD si sebou prináša ešte aj Inference Gateway, respektíve Endpoint Picker, ktorý sa výborne integruje s Gateway API a funguje ako taký inteligentný load balancer. To znamená, nerozhadzujem round robin v režime jeden prompt 1, 2, 3, 4, ale Endpoint Pickera vlastne inteligentne sleduje, kde existuje aká cache, kde boli spracované aké prompty a následne dokáže významne zlepšovať to, aby dochádzalo k vyšším cache hitom v rámci tých promptov. Zároveň rozumie aj typom záťaže, to znamená,
či je to nejaké spracovanie ragu, nejaký reasoning, bežný completion prompt a podobne. Takže aby nebolo to škálovanie o tom nahodiť na to čo najviac GPU, ale použiť ten existujúci hardware, ktorý je dostupný a použiť ho inteligentnejšie. Ako som spomínal, LLMD prináša ešte jednu vec, čo sú tzv. Well-lit paths. To sú príručky pre nejaké konkrétne use casey, to znamená, pokiaľ budem riešiť práve inteligentné smerovanie a podobne, tak je tam príručka na túto konkrétnu oblasť, prípadne tá pokročilá správa KV cache. Takže u KV cache čas môže existovať v rámci pamäte GPU, čas sa dá offloadovať na systémovú RAM, prípadne zbytok až na NVMe disky. V rámci tej segregácie a toho rozdelenia, tak LLMD vie dobre pracovať aj s najpokročilejšími modelami, ktoré sú tzv. Mixture of experts, to znamená pre veľký paralelizmus, tak aj na túto časť je tam príručka. Tak, v rámci prednášky, práve aby to bolo trošku zaujímavé, tak som si pripravil demo. Znamená, porovnáme si, ako vyzerá, keď dochádza iba k najvému škálovaniu. Znamená, v rámci modelového príkladu je to VLM v 4 replikách s tým, že je tam iba štandardná cluster IP servisa v rámci Kubernetes, voči týmto 4 replikám pobeží 5-minútový guide LLM benchmark a bude nás zaujímať kľúčový indikátor, a to je vlastne čas do získania prvého tokenu v sekundách a ešte k tomu 95% percentil. Tak, snad zafunguje video. Jo, super. Takže vytvoríme si inference službu, počkáme na pody, nabehnú všetky 4 repliky. Následne si vytvoríme službu, ktorá v štandardnom round-robin režime bude rozsadzovať API volania a prompty na 4 repliky. To je len ukážka toho Guide LLM frameworku. Pobeží v 2 konkurenciách na 32 a 64 súbežných streamov. Spustíme si benchmark. Benchmark má nejakých 5 minút, kým pobeží. Medzi tým v grafane môžeme sledovať. Vlastne vľavo je vidieť, utilizácia KV cache je nízka, okolo 40-40%. Ten time to first token na začiatku nejakých 20 sekúnd, v našom prípade neskôr to naskočí na 40. Naopak vpravo je vidieť, že tie GPU cache sú koľkokrát utilizované vysoko na 90% a intertoken latencia niekde okolo 400 milisekúnd v tých najhorších prípadoch. Dokončení ten finálne číslo nejakých 20 sekúnd v našom prípade. To znamená, to je nejaká baseline v tom naivnom škálovaní. A oproti tomu posadíme LLMD, znamená rovnaké 4 repliky, ale tentokrát sa do cesty medzi obsluhovanie toho API a VLM sadí cez Inference Gateway nejaká prefix aware cache alebo cache aware routing, to znamená, ten už nejakým spôsobom sleduje, aké prompty sú posielané na to API a dokáže robiť nejaké inteligentné rozhodovanie, na ktorú repliku poslať to volanie. Pobeží opäť rovnaký 300-sekundový GLLM benchmark a budeme sledovať rovnaký kľúčový indikátor, to znamená 95% toho času na prvý token. Tak, tu je to trošku zložitejšie, pretože dochádza k integrácii cez Gateway API z Kubernetes, to znamená, potrebujeme Gateway class, potrebujeme Gateway samotnú, nie iba obyčajnú servis, následne definujeme, ešte definícia,
tak vydefinujeme inference service, to znamená v rovnaké 4 repliky, každý pod jedno GPUčko, 4 CPUčka, 8 GB pamäti, aby to bolo identické. A následne úplne rovnaký Guide LLM benchmark, ktorý pobeží zase rovnaká konkurencia 32, 64 po dobu 5 minút. Jo. A tu dáme ešte obohatené, že je tu priamo akoby skúška krolom pre volanie toho API s nejakým promptom. Tak, už nám bude štartovať Guide LLM benchmark. Tak, keď sa pozrieme do grafany, tak tie grafy vyzerajú úplne inak. Utilizácia cache nie je 40-50%, ale krásne nad 80%. Ten čas na prvý token sa skrátil z tých 20-40 sekúnd v najhoršom prípade na nejakých 5. A naopak utilizácia tých GPU cache je nižšia, pretože dosť veľa informácií, dosť veľa cache sa čerpá práve tým transferom. A reálne intertoken latencia tiež spadla, myslím, z nejakých 400 na 100 milisekúnd v najhoršom prípade. Takže finálne číslo je nižšie. Čo je zaujímavé, keď si to porovnáme, tie dva prípady čistého naivného VLLM versus LLMD, tak vlastne s narastajúcou konkurenciou, to znamená u toho prípadu 3264, tak u toho 64 ten aj najhorší prípad toho času do prvého tokenu bol, ten skok je tam ako markantný. A u toho 32 nie je tak, je to zhruba polovica, ale u tej vyššej paralizácie, kde tá prefix aware routing má viac príležitostí inteligentne rozhodiť tie requesty podľa predchádzajúcich a podľa stavu cache, tak tam je ten čas zásadne kratší a response time je tam lepší. Tak. Zhrnutie len v krátkosti. AI inferencia, vlastne iba obyčajné restapy volanie nejakého AI modelu v rámci snah naivne škálovať na Kubernetes pomocou horizontal pod autoscalerov, tak pre LLM workloady to úplne fungovať nebude. Preto máme LLMD, ktorý to rieši práve ako pomocou niekoľkých inovácií, buď v rámci jednak disagregáciou fastých inferencie, inteligentným routingom a managementom KV cache, presunom medzi rôznymi skupinami workerov a LLMD open source, dneska CNCF Sandbox projekt. A asi dodám, že už dnes je súčasťou OpenShift AI 3, takže tí zákazníci, ktorí máte OpenShift tak AI, tak možno už LLMD je pre vás dnes dostupné. Tak. Ďakujem za pozornosť. Asi to bylo časovo efektívne. Nie. Aktuálne porovnanie s Kedou nemám. Takže nemôžem odpovedať. Nie. Porovnanie s Kedou nemám, ale Keda podobne ako HPA takisto reaguje na nejakú metriku, aj keď tá metrika môže byť špecifickejšia, nielen nejaké vyťaženie CPU, GPU a podobne, ale opäť je to ako podobný problém tej reaktivity. Super, ďakujem.